Teraz si poďme nastaviť vyhľadávanie. Na prvej karte nastavení vyhľadávania uvidíte predvolený typ výsledku. V tomto prípade ide o položku. Vedľa nej zadajte URL adresu vyhľadávania z vašej web stránky, aby sa vyhľadávanie vždy spúšťalo na správnej adrese. Na otestovanie správneho fungovania zadajte vo vyhľadávacom poli dotaz Kalimba. Adresu jednoducho skopírujte a vložte do príslušného poľa. Teraz môžete pokračovať v ďalších nastaveniach. Tu si viete pridať filtre, ktoré používateľom pomôžu ľahšie nájsť produkty. Použiť môžete ľubovoľné atribúty, ktoré máte vo svojich dátach. V tomto príklade pridáme ako filter atribút kategória. Po nastavení počtu viditeľných položiek kliknite na tlačidlo Pridať. Ak ste so všetkým spokojní, presunte sa nižšie, kliknite na tlačidlo Uložiť a pokračujte na druhú kartu. Na druhej karte si môžete prispôsobiť vzhľad produktovej dlaždice, napríklad môžete pomocou editora odstrániť z dlaždice popis. Stačí kliknúť na daný prvok a vymazať ho pomocou ikony koša. Keď budete mať dizajn upravený, kliknite na zelené tlačidlo Uložiť. V prípade potreby môžete použiť aj vlastné CSS štýly. Nájdete ich v sekcii Vlastný kód, konkrétne pod Vlastné CSS. Ak chcete pokračovať na poslednú kartu, posunte sa nižšie a kliknite na tlačidlo Uložiť. Na poslednej karte si môžete upraviť farby tak, aby ladili s dizajnom vášho webu. Stačí nahradiť hex kódy týmy, ktoré používate na svojej stránke, aby všetko vizuálne ladilo. Pred publikovaním vždy otvorte náhľad a skontrolujte, ako sa vyhľadávanie správa priamo na vašej web stránke. Môžete to vyskúšať tak, že do vyhľadávacieho pola zadáte dotaz a potom stlačíte kláves Enter alebo kliknete na tlačidlo Zobraziť všetky produkty. Zobrazia sa výsledky vyhľadávania a môžete skontrolovať, či všetko zodpovedá vašim predstavám. Keď ste spokojní so všetkými nastaveniami, môžete vyhľadávanie publikovať. Kliknite na Uložiť a spustiť a ešte pred finálnym potvrdením môžete pridať krátky popis, kde zhrniete vykonané zmeny. Po uložení bude vaše vyhľadávanie aktívne.